Prvý cvik budeme robiť v ľahu. Dáme sa na chrbátik, nohy do pravého uhla, kolena nad panvou. Pozor, aby ste ich nemali až takto nad brúškom. Takže ak máte niekde po ruke zrkadlo, bude to super. Spojíme si takto peste, zatlačíme do nich, dáme si ich medzi kolena, tým pádom zafixujeme celú polohu a pupok sa zatiahne silno dozadu ku chrbtici, tým pádom sa priblíži spodná časť chrbta k zemi, držíme kontrakciu a jedna nôžka takto pekne v pravom uhle ide dolu k zemi, vráti sa späť a zatlačí. Až potom odchádza druhá nôžka k zemi, vráti sa naspäť a opäť zatlačí. Odporúčam tento cvik robiť naozaj pomaličky, vnímať celú polohu, aby ste neboli rozhádzané. Vymeníme nohu, vrátime späť. Poďme opäť prvá noha, vrátime sa späť. Vymeníme, vrátiť. Poďme ešte trikrát každá nôžka. Dolu, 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 vrátiť. Držíme silno, pupok zatiahnutý dovnútra, dlhý krk, vymeníme. Ideálne, keď sa dolu nadýchnete, hore vydýchnete. Poďme ešte opäť, noha druhá a ešte ich raz vymeníme. Pozor, nenaťahujeme nohu do diaľky, ostáva ohnutá, vráti sa a druhá nožka. Stále ťaháme pupok dovnútra a uvoľníme. Dáme si teraz otočku, pôjdeme do mačičky. V týchto polohách je veľmi dôležité, aby ste nemali hlavu takto v záklone, aby ste sa pozerali dolu na zem, krčná chrbtica napriamená, ruky sú pekne pod ramenami, kolena pod panvou. Ostávame a teraz jedna ruka, jedna noha, ideálne do kríža samozrejme, idú čo najviac do diaľky. Tu už musíte cítiť, ako sa vyťahuje panva, ako sa naťahuje trup. A pomalinky sem. Nie dohora, ale do diaľky. A ťaháme. Veľký pozor na takéto pokrčené plecia. Plece musí byť čo najďalej od ucha. A držíme. Mali by ste správne cítiť napnutý sedací sval. Ťahať, ťahať. Držíme ešte. Podržme ešte aspoň 5 sekúnd. Tak, uvoľníme a vymeníme. Poďme opäť do kríža. Ťaháme najprv do diaľky. Až keď cítite, že tú nohu ako keby vyťahujete z trupu, ideme trošku hore, ale pozor, nie toto, ťaháme to do ďaleka. A držať, držať. Hlava je stále rovno, plecia pevné. Ešte podržme. 3, 2, 1. Uvoľníme. Super. Mali by ste správne cítiť plecia, sedacie svaly, samozrejme aj brúško, ako pracuje. Pôjdeme do sedu. Natiahneme nožky, budú vystreté, špičky sa budú ťahať do diaľky, ruky takisto. Ideme pomalinky dolu s podsadenou pánvou, ako keby až na krížovú kosť. Ostávame v klopku. A keď sa pozrite, teraz nedočiahnem na kolena, ale ja chcem na nedočiahnuť, tak sa načiahnem a idem do kríža za kolenom, vrátim sa späť. Opäť do kríža za kolenom, vrátime sa späť. A zas. A vrátiť. Hop. Vrátiť. Pozor, aby brúško bolo stále zatiahnuté dovnútra. A ešte poďme. Môžeme kľudne trošku pridať tempo. Jedno koleno, späť. Druhé koleno, späť. Ideálne výdych teraz pri stlačení. Nádych. Výdych. Nádych. Ešte poďme. Stále tlačíme chrbátik dolu. Kto s tým má veľký problém a má doma maličkú loptičku, takú overbolku, môže ju použiť a dať si ju pod chrbát. Ešte poďme za druhým kolenom a uvoľníme.